Pôvodne lovecký pes, ktorý sa vďaka svojej povahe stal aj obľúbeným spoločníkom, je hravý, veselý, priateľský a v neposlednej rade aj inteligentný a učenlivý. V tomto videu si predstavíme jedno z najstarších polovných plemien, anglického cocker spaniela. Predkovia dnešných plemien Španielov sa spomínali v literatúre už zo 14. storočia. Pes Španiel sa dokonca spomína v jednej zo Shakespeareových hier. Prečo sa nazývajú Španieli, však nie je úplne jasné. Podľa niektorých zdrojov išlo o psy, ktoré boli privezené zo Španielska, ale táto teória však nie je vôbec potvrdená. Pri Španieloch išlo o sliediace lovecké psy, ktorých úlohou bolo pomáhať pri love, najmä vtáctva. Pomenovanie cocker sa poprvýkrát objavilo koncom 18. storočia. Samotné slovo cocker je s veľkou pravdepodobnosťou odvodené od slova woodcock, čo znamená lesná sluka, čo je druh vtáka. Tieto psi sa používali na lov sluky v húštinách, ktorými pre svoju veľkosť ľahko a radi prenikali. Spočiatku sa jednotlivé plemená Španielov medzi sebou nerozlišovali. Až v 19. storočí sa začali deliť podľa hmotnosti na psi pod 25 libier a nad 25 libier. Ďalšie rozdelenia podliehali najmä ich spôsobu lovu. Neskôr došlo k vzniku konkrétnych plemien ako napríklad anglický Springer Španiel, Welsh Springer Španiel, Sussex Španiel, írsky vodný Španiel a ďalšie. V roku 1892 anglický Kennel Club uznal anglického cocker spaniela ako samostatné plemeno. Po jeho uznaní sa v Európe rozvinuli kluby, ktoré sa venovali jeho čistokrvnému chovu a mimo Anglicka boli cocker spaniele považované za vzácne a prepichové psy. V Amerike sa chov cocker spanielov vydal vlastným smerom s dôrazom hlavne na exteriérovú stránku a vzniklo samostatné plemeno americký cocker spaniel. Dnes je anglický cocker spaniel známy nielen medzi polovníkmi, ale stal sa aj veľmi obľúbeným spoločenským psom. My sme sa za anglickými cocker spanielmi vybrali do chovateľskej stanice Zbojníckych údolov. Vítam vás v chovnej stanici Zbojníckych údolov, ktorá sa zaoberá chovom anglických cocker spanielov od roku 1994. Už ako malý chlapec som obdivoval toto plemeno, tak preto som sa rozhodol chovať anglických cocker spanielov. Štandard anglického cocker spaniela stanovuje výšku pri psovi 39 až 42 cm v kohútiku, pri sučke 37 až maximálne 38 cm. Ako vidíte, anglický cocker spaniel má krásny, ľúbezný výraz. Typickým znakom anglického cocker spaniela sú dlhé uši, krásne veľké oči a nádherná srst. Základné sfarbenie anglického cocker spaniela je čierna farba, zlatá a strakáčov vo veľa podobách farebných variant. Anglický cocker spaniel je veselej povahy, má rád spoločnosť ľudí, hlavne detí a znesie sa aj s ostatnými psami. Anglický cocker spaniel je veľmi spoločenský psi. Miluje pohyb. Cocker spaniel už od útleho veku si vyžaduje základnú poslušnosť. To znamená vodenie na remeni, poprípade privolanie. Ale nesmie sa to robiť formou násilia, ale len prirodzenou láskavou formou. Takže anglický cocker spaniel si vyžaduje seriózneho majiteľa a seriózny prístup k základnému výcviku. Anglický cocker spaniel využíval sa a využíva sa ako polovné plemeno pri donáškach pernatej aj srstnatej zvery. Miluje vodu, tak preto nosí aj kačice veľmi rád. Kokrik je využiteľný ale aj v agilite a takisto sa používa alebo využíva pri hľadaní drog. Ideálny psík aj pre starších ľudí. Pri anglickom cocker spanieli je nutné aj sa starať o srst. Prečesávame s hustejším hrebeňom chrbtovú časť. Upravujeme uši zvonku aj vznútra, aby boli prevzdušnené. Takisto striháme golier a upravujeme labky, chvost, aby celkové cocker spaniel vyzeral kompaktne a elegantne.
Ako každý pes, aj cocker spaniel si vyžaduje mať vždy prístup k čistej vode. Čo sa týka krmenia, jednoduchšia cesta je granule alebo barf. Keď je ustajnený vonku, musí mať zateplenú budu s predsieňou a nesmie byť umiestnený na priamo slnku. Môže byť anglický cocker spaniel kľudne aj v byte, ale treba prihliadnúť, že potrebuje dostatok pohybu. Na uchovnenie anglického cocker spaniela treba zdravotné testy. V prvom rade sa prihliada na rentgen kĺbov, volá sa to HD, takisto choroba očí, FN PRA. Psík musí mať nožnicový skus, nesmie mať svetlé oko, nízko posadený chvost, ani ušnice musia byť zároveň oči, nesmie mať kaprý chrbát. Doporučujem si zaobstarať šteniatko od registrovanej chovnej stanici, kde sú rodičia výstavne úspešní, takisto zdravotne testovaní, kde máte istotu, že máte štandardného psíka. Anglický cocker spaniel nie je celkom vhodný pre ľudí, ktorí sú trošku leniví. Je vhodný k rodinnému domčeku ako rodinný miláčik, kde má dostatok pohybu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.